Dobrý večer. Tak na úvod by sme si možno pustili jedno necelé trojminútové video a potom by som začal ja rozprávať. A dnes si to možno aj zaznamenáme z toho pohľadu, z tej kamery, ktorá nás už niekoľkokrát zachránila. Ale to, k tomu sa dostaneme, tak môžeme začať. Pán, môžeme si poprosiť, vypnite kameru? Nie. There's a winding road up to my mind. Ukázané to máme od oného, a nepovkúte. Nesmiete tu fotiť, preto. Bez povolenia, vy si musíte Cause I've been waiting patiently. Dobrý, dobrý. Môžem sa opýtať, máte na to povolenie ako? Žiadne povolenie nepotrebujem, nie? Sad, I'm feeling violent. Ohlasujte. Ja vám to budem musieť zobrať. Ohlasujte. Mali ste bola tak. Bohužiaľ, nepotrebujem. Nie, žiadne bohužiaľ. Novinárska sieť, prečo to robíte? No, pretože nemáte moje povolenie na to. Odovzdávame naše nesúhlasy vzhľadom zmysle zákona. Pracovníčka daňového úradu mi predložila listinu ako nesúhlas zverejnením tohto videozáznamu, ktorý avšak nie je podľa právneho poriadku Slovenskej republiky platný, pretože sú to zamestnanci štátnej správy a nebudeme nahliadať na tento dokument. I guess I can't take the heat. I think my only choice is to run to. Dobre, ja sa ukážem, že nemám pravdu, že nemôžem byť svedok, odjedite za neho úradu, dobrú vôľu. From blood diamonds and jewelry, like my man say, the shit is straight from blurry, we should know. Čo si vyprosíte? Ja sa vám, ja vám hovorím, že asi vám predseda komisie povedal, kvôli čomu bolo pozdenie. Áno, áno. Máte problém na sledovanie? Is dedicated to the late great Terry Mills, my amazing father, may he rest in peace. It's dedicated to all the people who have passed because this world is too much to handle. It's for everyone who is struggling against the pressure, inequality, and all the strong women and men who are tipping the scale. I got your back if no one else. I'm the day. Bartender, I may be their only friend, or maybe just a money lender, or just a nodding head. My si pani Kolárová, my potom stačíme. Opačne. My si pani Petukosa, pani Kolárová. Opačne. Bartender. OK. Tak. Takže toto boli síce iba 3 minúty, ale bolo s ním 2 roky roboty. No a vlastne dnes sme sa tu stretli na tému verejná kontrola, čo to verejná kontrola je. Verejná kontrola prakticky je to základné právo občana kontrolovať verejnú moc, pretože občan je ako pôvodca štátu, občan platí dane tomuto štátu a občan by mal aj právo, nie že by mal aj mať právo, on má právo kontrolovať, či sa tá verejná moc a tie zákony vykonávajú v súlade so zákonom. Hej. Čiže presne v tom hesle, ako povedal aj Tomáš Garrigue Masaryk, že čo je vlastne základom demokracie a to, že to je slobodná kritika a verejná kontrola. Hej. A to je to, čo dneska, čo si aj myslíme, že žijeme v dobe, kedy je sloboda vyjadrovania bežná, to, čo tu chýba. Hej. A možno sám Masaryk nevedel, ako sa doba zmení, ako sa myslenie ľudí evoluuje, ako prídu nové technológie a čo sa dostaví a aké nové prostriedky dostanú tí občania, aby mohli tú verejnú moc kontrolovať. Tak v dnešnej dobe si myslím, že najúčinnejší prostriedok je práve kamera a na to sme sa tu aj stretli, aby sme si povedali, na čo je dobre si dajme tomu zaznamenávať úkony na audiovizuálnou formou, na kamery, mobilné telefóny alebo čokoľvek, čo máte k dispozícii. Neviem, dnes je kamera všade, hej, jednu mám aj tu ja so sebou, mnohí máme v telefónoch. Možno, že aj vy ste sa niekedy stretli na úrade, že ste išli, alebo ste dostali pokutu v priestupkovom konaní s policajtom,
že či ste aj si vy niekedy vás napadlo vyťahnuť si kameru a skúsiť zaznamenať ten úkon, ktorý sa tam práve dial, alebo či ste išli na úrad a či ste si niekedy skúsili nahrať rozhovor s tou úradničkou alebo záznam si spraviť do súdneho pojednávania. Že či sú tu takí, čo si niekedy mali tú odvahu to zaznamenať. Tak veľa vás asi nie, alebo sa ťažko o tom rozpráva, lebo niekedy aj ja som mal problémy zo začiatku, keď som tú kameru zapol. Vždy je to taký nepríjemný pocit, ako vlastne, aká bude reakcia. A vlastne veľa nastáva aj otázok, že či, čo aj my veľa dostávame, že či ten verejný funkcionár, alebo ten úradník, politik, či on nemá právo na ochranu súkromia nejakého, hej, že prečo my si to môžeme robiť, prečo to realizujeme, však aj on je len človek a má právo na ochranu súkromia. Ale tuto treba povedať, že to právo na ochranu súkromia v tomto prípade je značne znížené, pretože ten verejný funkcionár, hej, tá verejná činná osoba, vlastne tým, že zastáva osobitné postavenie na verejnosti, musí rešpektovať ten fakt, že existuje tu zvýšený záujem verejnosti nad jej činnosťou. Pretože ten verejný funkcionár sa nestáva verejným funkcionárom, pretože ho tam niekto dal násilím. On sa stáva dobrovoľne. On si dal žiadosť do prijatie do zamestnania, že chce byť daňovým úradníkom. On išiel do volieb, aby sa stal politikom. Hej? A väčšinou to je na dobrovoľnej báze, nikdy nie na báze násilím. Tu ťa postavíme, budeš politikom a musíš trpieť filmovanie. Nie, oni všetci sa stali dobrovoľne tými verejnými osobami a preto musia rešpektovať aj to, že tá verejnosť má právo kontrolovať proste to, ako oni konajú, čo činia, ako žijú aj v osobných životoch, pretože niekedy ten osobný život sa prelína úzko s ich pracovným, čiže musia strpieť tú stratu súkromia, keď sa teda rozhodli byť tými verejnými funkcionármi. No a vlastne, keby sme prešli aj k tomuto, čo sa ja stretávam za poslednú dobu, najviac, alebo ktoré otázky najčastejšie dostávam, keď ide na úrad a natáčame si tých ľudí, tak je otázka, že či mám na to povolenie. Ale znova sa vrátim k tomu, čo som povedal pred chvíľou, že to povolenie nie je žiadne potrebné, pretože povolenie na to nie je treba. To je základné ľudské právo, ten výkon kontroly. Hej. Nedá sa to obmedziť žiadnym zákazom, žiadnou nálepkou na úrade. Hej. Proste ten občan má to právo na kontrolu a žiadne povolenie netreba, keď je v styku s tým verejným funkcionárom. Hej. Čiže dneska sú rôzne záznamové prostriedky, jak som povedal, sú tie kamery. Hej. To by som tiež porovnal k tomu napríklad, jak napríklad, keď zaznamenávame spomienky svojimi vlastnými očami, keď ideme na ten úrad, zatiaľ tie spomienky nie sú žiadne technológie, ako by sa dali extrahovať v obrazovej forme z nášho mozgu, možno, že to raz bude, ale zatiaľ si vieme vypomáhať takýmito kamerami, alebo kamerami inými, či mobilnými telefónami. Hej, čiže sú rôzne prostriedky, prečo, ako môžeme zaznamenávať ten obraz. Hej. A tým aj, že tie nové technológie prichádzajú, tak ak sme si napríklad nevedeli niekedy predstaviť mobilný telefón, že je dotykový, alebo že máme tam mapy, vieme, kde kto sa nachádza, tak za chvíľku sa súčasťou našich životov stanú presne aj tie kamery. To znamená, kamera bude s nami všade. Už v mnohých štátoch sveta sú kamery, každý policajt má kameru. Hej. Za chvíľku budú mať ľudia kamery, Google Glass prídu iné technológie. Hej. A možno je otázka času, kedy sa napojíte na svojho známeho, na svojho kamaráta a on vám dá súhlas a z jeho pohľadu sa napojíte a budete vidieť, čo momentálne robí, kde sa nachádza a z jeho pohľadu budete všetko sledovať. Hej. Čiže tiež vás nemôžu nútiť, keď niekde ideme na úrad, išli sme do parlamentu a povedali vypnúť kamery, vypnúť tamto, ale za chvíľku, keď sa kamery stane súčasťou nášho života, nikto nás to nebude môcť nútiť robiť. Hej. Čiže tu je evolúcia vôbec ako celková revolúcia v tých informačných technológiách a iný spôsob myslenia a iný spôsob vykonávania tej občianskej a verejnej kontroly. No a vlastne prečo, keď sa vrátime teda, že prečo je vhodné si zaznamenávať vaše konania, správne konania, akékoľvek ste niečoho účastní, kde je nejaký problém, lebo nemusíte to robiť stále, hej, človek má bežný život, keby sa tí úradníci správali normálne a nebol by to žiadny problém, človek by toho nikdy nenapadlo robiť. Ale keď sa raz stretnete v živote so situáciami, že sa deje nejaká nepravosť, nejaký nezákonný stav, hej, a neviete ten stav popísať a tie úkony, ktoré sa tam dejú, sú neopakovateľné, ten súbor udalostí, ktoré sa udejú v tej konkrétnej chvíli na tom úrade, sa nedá už späť navrátiť a nedá sa to zmeniť. Hej. Čiže najlepšie je to vytvoriť buď vizuálny alebo audiovizuálny záznam si z tej činnosti
A to sa práve tým úradníkom nepáči, pretože sa nemôžu vrátiť do minulosti a ten záznam zmeniť. Hej? A to je rozdiel oproti tej zápisnici napríklad z nejakého správneho konania, kde môžu sa vrátiť do spisu a zmeniť slovo sled slov, zmeniť akékoľvek slova, poprehadzovať a úplne iný nádych, alebo tá zápisnica bude mať úplne iný význam ako v tom čase, kedy ste tam boli. To nikdy neviete, hej, ako sa to dá falšovať, prerábať, čo sa nedá porovnať s videozáznamom, lebo tam sa nedá povedať, že v tom čase ty si sedel, alebo si tam bol, alebo nebol, alebo si stal pri okne, alebo si zapisoval práve na počítači. Hej, na tom videu sa to meniť nedá proste. Hej. Čiže preto je dobré, aby tá verejná kontrola sa posilnila a práve aj poukázaním, aj zverejnením takých záznamov z tých verejných konaní, jednak ten občan dostane, aj vy niekedy, dostanete lepšie postavenie pred súdom, alebo v správnom konaní, alebo aj ostatným občanom sa dá pomôcť tým, že keď niekto je účastný nezákonného konania, tak zverejnením toho záznamu môžu ostatní porovnávať. Však ja som bol tiež v tej situácii a už viem, ako sa mám správať. Hej. Malo by sa zverejňovať, ako vždy, keď sú nejaké konfliktné situácie, je to dobré ako naučná pomocka, ktorá môže pomôcť nielen vám, ale aj širokej verejnosti. No a práve preto som sa dneska rozhodol hovoriť o tej verejnej kontrole a to, čo sme videli na 3 minútach, by som zhrnul do pár fáz, čo som prežil za posledné 3 roky. Bude to stručné. A čo dúfam, že keď som prežil ja, že to možno niečomu pomohlo a že vy alebo vašich blízkych to nikdy nestretne. Takže prvýkrát, keď sme začali filmovať týchto úradníkov, to si to teraz pamätám, to bolo, myslím, v Bratislave, na daňovom úrade. Vtedy boli prvýkrát takéto verejné konanie, kde som sa rozhodol, lebo ten postup vždy bol nezákonný. Hej? A tak som vytiahol kameru a začal som si to filmovať, zaznamenávať a vtedy som bol v šoku, ako oni to prijali s nevôľou. Tak som v tom pokračoval ďalej. Raz, druhýkrát, tretíkrát. Až to dospelo do fázy, že prišli múdre hlavy, dneska ich budeme niekoľkokrát spomínať, a robili celoslovenské, v noci urobili obrovské zasadanie v Banskej Bystrici a zistili, že tak ma zastavia, že vylepia, oblepia všetky úrady po Slovensku zákazom filmovania. Hej? Čiže automaticky, ak budete do úradu, vám dajú zákaz vstupu s kamerou, zákaz filmovať všetko. Ale musím povedať, že táto nálepka nemala hodnotu ani toho papiera, na ktorom bola vytlačená, pretože nemôže byť nejaká nálepka nadradená základnému ľudskému právu a ako nad tým, že si má právo filmovať všetky verejne dostupné priestory, ktoré sú platené z daní na všetkých. Nemôže nejaký riaditeľ toho úradu obmedziť natáčanie vo verejne dostupnom priestore. A nemôže byť naradená tomu tej ústave a tomu základnému ľudskému právu vykonávať tú verejnú kontrolu. Takže natáčal som ďalej. Čiže tie nálepky boli bezmocné, nevedeli si poradiť. Tak prišla fáza 2. A fáza 2, by som to nazval, každú fázu si nazveme, je to fáza zatýkania, takzvaná. Nej? A to prišli zase s takým nápadom, že vždy, ak som prišiel s kamerou, do pár minút prišli policajti a začali ma hneď brať na policajnú stanicu, že si musia overiť moju identitu a nechali ma tam väčšinou čakať 2, 3, 4 hodiny. Nej? Že overujú moju identitu, či nie som hľadaný a tak ďalej. A vždy som si tam odsedel 2, 3, 4 hodiny na tej policii. Samozrejme, je to nezákonný zásah a museli sme sa proti tomu brániť a uspeli sme, až nakoniec zistili, že takto cesta nevedie. Hej? Čiže zase pokračovali sme, natáčali, zverejňovali. Ale ako som povedal, tým, že sa im to nepáči, prešla fáza 3, a to už sa stretli na vyššej úrovni, a povedali, že poďme zmeniť zákon. Čiže fázu 3 by som nazval zmena zákona a finančné sankcie. A ako to prebiehalo? Prebiehalo to tak, že od 1. januára 2013 prišiel do zákona, do daňového poriadku takzvaného, nová veta, ktorá tam bola vsunutá na poslednú chvíľu, keď to schvaľovali v parlamente, a to, že z úkonov pri správe daní sa zakazuje zverejňovať obrazový, zvukový a obrazovo-zvukový záznam. A čo to znamená? To znamená, že nič, čo sa vy dozviete, prakticky ani kopie, ktoré by ste mali mať pri tom konaní, z nejakých papierov, ani to, čo si nahráte, nahrávať vás nechajú, lebo vedia, že musia vás nechať nahrávať, ale nemôžete nič zverejniť. To znamená, nemôžete ani nikde s tým ísť, nikde to poukázať na to, že nejaká nepravosť vám je páchaná. Tak podľa nášho názoru a názoru právnych expertov, aj to, ten zákon, pretože zase ho tvorili iba určitá skupina ľudí, ktorým to nevyhovalo a robili to narýchlo. To ustanovenie je neústavné, nezákonné, v rozpore so základnými ľudskými právami. Takže naďalej sme sa rozhodli, že budeme pokračovať tej činnosti a nenecháme sa obmedzovať nejakým rozhodnutím pár osôb, ktorým sa nepáčilo, že sme poukázali na ich pochybné praktiky na úrade.
A teraz sme sa dostali do fázy 4. A fázu 4 by som... Nie, fáza 3 ešte. Zostanem pri fáze 300 pokutov. Čiže ten zákon prišiel a keďže sme to nerešpektovali, tak 8. marca minulého roku 2013 mi dali ako prvému a dúfam, že poslednému pokutu 3000 eur za to, že som zverejnil tie záznamy aj po tom novom zákone, že sa zakazuje zverejňovať audiovizuálny záznam, ale respektíve tak, ako to oni pomenovali, obrazovo-zvukový záznam. Samozrejme, pokutu som sa odvolal, nebol som úspešný, ale len z jediného titulu, že na Slovensku tá daňová správa funguje tak, že ten orgán, ktorý sám prikázal tú pokutu udeliť, čo bol, tiež nemal na to zákonné opodstatnenie podľa môjho názoru, aj rozhoduje o tom odvolaní. Čiže samozrejme, v odvolaní sme neúspeli. Ešte dodám, že mi to bolo doručované tak, aby mi bola daná výstraha jedným príslušníkom Kriminálneho úradu finančnej správy. V takých zaujímavých hodinách a v mieste, kde som sa zdržiaval, prišiel sám, neoznačený, hej, a s tým, aby ma poučil, že viac nemáme filmovať tých úradníkov a aby sme upustili od toho konania a viac sa do týchto vecí nestarali, hej, čo sa tam deje. V poriadku, v súčasnosti prebieha žaloba a súd, teraz akurát nám prišlo, že by malo byť v skorej dobe naradené pojednávanie, aj veľký predpoklad, že to rozhodnutie bude zrušené o tej pokute pre jeho nezákonnosť, hej, pretože tam absentovala základná vec a to je tzv. Skutková veta. Tí, čo sa venujú právu, asi vedia, čo to je, tam musí byť presne popísaný ten skutok, ktorý sa spáchal a muselo, a okrem toho ani neskúmali, kto zverejnil to video, kde ho zverejnil, či som to bol ja, na akom území, hej, lebo ten zákon je platný iba na území Slovenskej republiky. Že nemôžu ma obmedzovať v inej krajine toto zverejňovať zase, hej. Ale dobre, to sa vrátime inokedy zase. A ideme do fázy 4, čiže s pokutami neúspeli, tiež po poradách zistili, že celý ten zákon je pochybný, tak už prestali dávať pokuty a prišli do fázy 4. A fáza 4, tu by som nazval tzv. Režimové pracovisko. A čo je to režimové pracovisko? Tak zase prišli tie mudré hlavy, čo celý dobu na tom pracovali a povedali, tak my ho obmedzíme tak, že vždy, ak príde, ho budeme dávať na tzv. Režimové pracovisko, a to je také pracovisko, kde sa môžu nachádzať utajované skutočnosti napríklad. To je jediná výnimka z filmovania, čo nesmiete filmovať, sú utajované skutočnosti. Aj to musia byť tak zabezpečené a v takej miestnosti, že musí byť označená, ani bežný zamestnanec tam nemôže vstúpiť s telefónom, pretože by si to mohol nafotiť a zverejniť. Čiže to je špeciálne pracovisko, ktoré definuje dokonca vyhláška Národného bezpečnostného úradu. A mne vždy definovali, že tam, kde som, je to režimové pracovisko proste. Hej. A vždy ma volali, každý iný chodil taďalto a ja jediný vždy niekde inde a vždy povedali, toto je režimové pracovisko, tu nesmete filmovať, nasilím, vypínali kamery a všetko. Znova to trvalo niekoľko mesiacov, vysvetliť im, a nielen vysvetliť im, ale museli im sa podať všelijaké sťažnosti, trestné oznámenia, všetko možné, aby nakoniec pochopili, a trvalo to pár mesiacov, že nemôže byť režimové pracovisko jedna miestnosť, vysluchová miestnosť, kde sú štyri holé steny, jedna stolička a stôl. Hej. Takže takéto absurdity nás stretávali. OK, zavolal nám riaditeľ toho Kriminálneho úradu finančnej správy, ospravedlnil sa po tých mesiacoch a povedal, že dobre, pochopili, že mám právo filmovať, môžem robiť všetko, že už viac tam nebudú viesť a môžem všetko realizovať ako dovtedy. Nechali ma, znova sme určité obdobie filmovali, natáčali, zverejňovali, až prišla prekvapivá fáza, kde sa znova stretli a prišla fáza 5. A to je fáza, kde vlastne si povedali, že ma, mi to momentálne vypadlo, ale prišla fáza, ktorú by som označil jednoduchým názvom, že aby obmedzili to filmovanie, že urobia z mňa blázna. Tak vidíte, som sa pozastavil nad tým, lebo mi to neprišlo o tom. A to už je posledná fáza, kde povedali teda, neúspeli sme zákonným prostriedkom, tak urobíme z toho človeka, nech je blázon. A skoro tak, že sa im to podarilo. A taký najväčší pokus o to, to bol 6. september 2013, kedy prišiel prezident Slovenskej republiky na východné Slovensko do mesta Humenné, a kde som bol ja účastný ako novinár a chcel som mu položiť pár otázok. A kde som bol za dramatických okolností zaistený a zadržaný v cele zaistenia, až dokedy ten prezident z toho Humenného neodišiel, aby som nebol k nemu pripustený, nemal možnosť mu klásť tie otázky. Hej. Samozrejme, ten večer prebehli správy celým Slovenskom, že istý neznámy muž z Francúzska
sa dobíjal ku prezidentovi, vykreslili ma takmer ako teroristu a blázna, hej. Ale to bol prvý deň, lebo zabudli, že z toho úkonu táto kamera ma zachránila a to bola jediná kamera, ktorá stále natáčala aj pri tom, ako ma zaisťovali dvaja policajti v civile. Jak mi povypínali kamery, všetko dali zo mňa dole, len proste zabudli, že táto kamera, ktorá mám tuto na uchu, natáčala všetko ďalej. Hej. Na druhý deň, keď som zverejnil všetky tie videá, ktoré natočili ma pri tom zaistení a ten zásah bol nezákonný a v súčasnosti onom tiež prebieha konanie na najvyššom súde, tak automaticky zmlkli, polícia zmlkla, médiá zmlkli. Jediná televízia, čo ešte pokúšala sa to nejak naprávať, bola počas nasledujúcich dvoch dní, aby ten stav ustáli, pretože oni bez toho, aby dali možnosť sami vyjadriť, alebo to, vyjadrovali sa skutočne tým spôsobom, že nejaký blázon a terorista pomaly pokúsil napadnúť toho prezidenta. Čiže tu je priamy dôkaz toho, že to, že vy si vyrobíte audiovizuálny záznam, alebo sa vám to podarí spraviť, vás častokrát môže zachrániť do situácie, aby z vás niekto nespravil blázna, zločinca. Hej, čiže mnohokrát vám to pomôže a keď máte príležitosť alebo máte pochybnosti, kľudne si tú kameru vyťahnite, zapnite a keby sa ten úradník aj bránil, tak nech vám vysvetlí, podľa akého zákona, podľa aké právne normy vám zakazuje si to filmovať a nech to zapíše do toho protokolu. Takže, jak by som to povedal ako závere, tak ako to povedal klasik, že ono, tí ľudia možno sa ani nezmenili, oni sú stále rovnakí, vždy s určitými obmenami, ale len spravodajstvo o tých ich činoch sa zdokonalilo a zdôslednilo a v dnešnej dobe môžeme lepšie vidieť to, čo sme možno nevideli ešte pred časom. Hej? Čiže na toto je celé dobré. A posledná fáza, záverečná je šiesta fáza, ale tej neviem a nevedel som ani cestou sem nájsť zmenu, pretože tá fáza stále prebieha. Neviem, ako ja skončí, ale určite viem, že niečo sa deje, niečo sa realizuje, len proste ťažko pomenovať, ako, čo bude toho výsledkom. Deje sa to teraz, deje sa to v súčasnosti, viem, že sa niečo realizuje, ale uvidíme v prebehu času, lebo až história ukáže, čo bude následkom toho, čo v súčasnosti sa deje. A možno by som to zhrnul záverečným slovom, že aké to nie je názov tej šiestej fázy, ale prebieha také niečo ako informačná vojna, pretože dneska skutočne s tými videami, s tými zdieľaniami na sociálnych sietí sa dá uspieť a dokázať niekedy aj vaše nepravosti, aj poukázať na veci, do ktoré niekto nemôže poukázať normálnym spôsobom. Čiže natáčajte si, filmujte a keď budete mať niekedy akékoľvek starosti, my sme vždy online a keď sa bude dať, tak vám aj pomôžeme. To je všetko na dnes. No. Tak. A posledné video, aby ste si ešte porovnali, to je video z minulého týždňa, aby ste si porovnali, aký je rozdiel medzi slušným občanom, pracovníkom a štátnym úradníkom. Minútové a pol na záver dnešného dňa, teda pre mňa. No super. A koľko tak trvá taká jedna budova? Poďme sem. Neviem, či sledujete,
Na príjme, myslím, chodí taká show, Jana Kraus sa to volá, Jan Kraus tam mal hosti a jednou z tých hostí bol aj pán Martin Dáňo a tam zaznela veľmi zaujímavá vec, na ktorú som ho poprosil, aby poukázal touto celou činnosťou a verejnou kontrolou, teda zachránil nejaký istý kus peňazí zo štátneho rozpočtu, ale to v krátkosti, keby ste mohli ešte. Áno. To bol, zba zhrniem, tender vypísaný tiež minulého roku na 29 miliónov eur v rezorte dopravy, ktorý sa nám podarilo zrušiť, že bol netransparentný, diskriminačný a zvýhodňujúci iba vopred vybraného dodávateľa, ktorý mal ten systém dodať. A akurát to je zaujímavé, že akurát som tu dnes, pretože ten tender sa podarilo zrušiť ako netransparentný, ale tie osoby, ktoré sa na ňom podielali, ďalej pracujú pre to ministerstvo a tak. A práve týmito kamerami sa nám podarilo ten tender zrušiť, lebo sme to od celého začiatku dokumentovali. Už vtedy sme predvídali, že kto by ten tender mal vyhrať. Čiže to bolo jedna z najväčších našich akcií, ten tender na 29 miliónov eur, že sa podarilo zrušiť. Ale čo sa stalo minulý týždeň, alebo tento, čo teraz bol, že som si všimol, že aj napriek našej snahe, aj tak sa to opakovanie im podarilo presadiť a údajne podpísala jedna spoločnosť zmluvu, to potom zverejním. Čiže aj tak, aj keď im prekazíte tú cestu, vidíte, že stále sú tie snahy, aj tak si tie peniaze nejakým spôsobom vybrať, či jedným smerom, druhým, tretím, štvrtým, ale tak hovorím, dá sa to robiť, dá sa to realizovať, dá sa poukazovať na to verejne, len otázka je, akú trestnú zodpovednosť majú tie osoby, ktoré tie netransparentné veci alebo tie pochybné veci páchajú. A dokedy, keď raz sa ukáže, že to robia zle, dokedy ich tam nechávame sedieť. A na to je tá verejná kontrola. Dámy a páni, pán Martin Daňo. Tak.